Dobrý deň. Všimnite si, že už môžete posielať návrhy na osobnosti Petržalky na rok 2019. Navštívte miestnu knižnicu Petržalka a výstavu k stému výročiu vzniku Československej republiky na Prokofievovej číslo 5. No a odzdobený vianočný stromček nestrkajte do kontajnera, ale nechajte ho položený vedľa. Olo stromčeky zbiera a odváža až do konca marca. Nový starosta mestskej časti Petržalka Ján Hrčka má dve zástupkyne, ktoré obidve majú dlhoročné skúsenosti aj z tretieho sektora. Dnes navštívime pani Lídiu Ovečkovú, a to rovno v jej novej pracovni na úrade. Mestská časť Petržalka má dve nové zástupkyne starostu a my vám ich postupne obidve predstavíme. Dnes sme zašli priamo do kancelárie pani Lídie Ovečkovej. Ja sa už niekoľko rokov aktívne venujem revitalizáciu detských ihrisk a športových ploch pre deti a pre mládež. Už sa nám podarilo viacero projektov aj v spolupráci s občianskym združením Petržalské ihriska. Tejto téme by som sa chcela teda vedovať aj naďalej, podporovať aktívne komunity, a to nie len z oblasti ihrísk, ale aktívne komunity vôbec celkovo po celej Petržalke. Lebo práve v nich vnímam, že môže byť tá Petržalka spolu s týmito aktívnymi komunitami môže byť krajšia a lepšia, lebo ľudia Petržalčania nám vlastne vedia pomôcť z mestskej časti s mnohými vecami. Aktívne komunity to sú rôzne združenia občianske, ktoré nám tu pôsobia v Petržalke, ale aj rôzne aktívne neprofesionálne združenia v oblasti, či už v oblasti kultúry, v oblasti životného prostredia, v sociálnej oblasti. Pani Lídia Ovečková má dve malé deti, žije v Petržalke a preto veľmi dobre rozumie témam mladých rodín s deťmi žijúcich v Petržalke. Medzi moje hlavné priority vlastne bude patriť otvorený úrad, na ktorý by mali Petržalčania prísť si vybaviť všetky svoje problémy, všetky svoje podnety, a malo by im tu byť poskytnutá odborné poradenstvo, kvalitné služby, a toto všetko s úsmevom. A ďalšou z takých priorít mojou je sociálna oblasť, kedy vlastne Petržalka nám stárne. Tí ľudia, ktorí sa sem sťahovali v 70-tych, 80-tych rokoch ako mladí, a mali tu deti, prežili tu celý svoj život, sú teraz v seniorskom veku, a títo ľudia vlastne Petržalku budovali, pomáhali ju rozvíjať, a teraz by za to mali adekvátne dostať služby, ktoré si zaslúžia. Čiže určite kvalitnejšie služby pre seniorov, aby vlastne neboli opustení a nemali ten pocit anonymity, ale aby boli vtiahnutí do života mestskej časti. Ďalšou z mojich priorít je školstvo, kde by som teda chcela venovať najmä zvýšeniu počtu asistentov učiteľa, lebo to ja toto vnímam ako dosť výrazný problém, hlavne na základných školách. Taktiež vlastne by som chcela podporovať výučbu cudzích jazykov. Ďalšou z nosných tém by mohlo byť životné prostredie, lebo vlastne životné prostredie nás obklopuje, či chceme alebo nechceme, každého z nás. Chcem, aby Petržalka bola krajšia, zelenšia, čistejšia, a vlastne, aby tu bola regulovaná výstavba, aby nám tu nevyrastali domy ako huby po daždi, neorganizovanie. Keďže som zároveň aj poslankyňou Bratislavského samosprávneho kraja, je mojou prioritou nejakým spôsobom prepojiť mestskú časť aj s Bratislavským samosprávnym krajom a realizovať viacero spoločných projektov, lebo tam teda vidím príležitosť. Či už to bude projekty v oblasti vlastne športu, napríklad multifunkčná športová hala, alebo to budú projekty v oblasti vzdelávania, možno spoločná bilingválna škola, ktorá vlastne slúžila najmä petržalským deťom. A teda stále som poslankyňou hlavne miestnou, takže by som chcela naďalej riešiť tie drobné, ale o to dôležitejšie, každodennosti. To znamená riešiť drobné podnety obyvateľov tak, aby spoločne s podporou komunity aktívnych obyvateľov Petržalky bola Petržalka krajšie a lepšie miesto pre život.
Oceňovanie osobností Petržalky patrí medzi podujatia festivalu Dni Petržalky, ktorý bude prebiehať od mája. Ocenenie tých, ktorí prispeli k rozvoju mestskej časti a natrvalo sa zapísali do jej histórie, pripravuje Petržalská samospráva už 30 rokov. Návrhy osobností Petržalky môžu predkladať neziskové združenia, organizácie, verejné či vzdelávacie inštitúcie, občianske spolky, ale aj samotní Petržalčania až do 15. apríla tohto roka. Pozývame vás na tradičný maškárny ples, ktorý sa bude konať v piatok 1. februára od 19. do 4. hodiny rannej v Dome kultúry Zrkadlový háj. V cene lístka 35 eur je zahrnuté vstupné, program aj občerstvenie. Do tanca vám bude hrať skupina Accent Live a očakávané zoskupenie Elan Tribute. Pripravený je pestrý program a predpredaj vstupeniek prebieha v pokladni Domu kultúry Zrkadlový háj. Spoločnosť Odvoz a likvidácia odpadu sa postará o zber a odvoz vianočných stromčekov aj počas tohtoročnej zimy. Odvoz stromčekov bude zabezpečovať až do 31. marca. Informácie sú na jej webovej stránke. Podľa OLO je potrebné odzdobené vianočné stromčeky ukladať v prípade rodinných domov ku zberným hniezdam, teda najbližšiemu stoisku na triedený odpad, a v prípade bytových domov k stanovištiam zberných nádob. Televízia Bratislava bude pre reláciu o živote Petržalčanov monitorovať svojpomocné komunitné projekty, ktoré sú ukážkami dobrej praxe a bez nich si dôstojný život v panelákovom sídlisku ani nevieme predstaviť. V obrovskej 100-tisícovej Petržalke žije a pracuje množstvo komunitných zariadení, ktoré zlepšujú ľuďom život. Sú to športové kluby, občianske združenia, folklórne súbory či domy pre seniorov. My sme dnes navštívili občianske združenie Impuls, ktoré sa stará o ľudí s mentálnym postihnutím v Petržalke a funguje od roku 2001. My sa snažíme vytvoriť našim klientom taký príjemný priestor, vlastne na tvorivé učenie, na rozvoj kreativity a takisto aj pracovné uplatnenie. A vlastne z toho už automaticky vychádza, že jednak poskytujeme sociálne služby v rehabilitačnom stredisku. Sú to ambulantné služby, kde vedieme našich klientov čo k najväčšej samostatnosti. Takže dopoludnia majú vzdelávanie, okrem zdravovedy, hospodárenia s peniazmi, nakupovania. Začínajú deň telocvikom, aby sa trošku rozhýbali a vlastne naladili na celý deň. A potom po obede majú kreatívne činnosti a ergoterapiu. Mimo toho prevádzkujeme chránenú dielňu na výrobu darčekových predmetov. Špecializujeme sa hlavne na dekoratívne sviečky, ktoré robíme naozaj na veľmi vysokej úrovni. A tu zamestnávame vlastne 5 ľudí s mentálnym postihnutím. Ako vidíte, dekoratívne sviečky a aj keramické predmety sú naozaj na vysokej umeleckej úrovni. A to preto, že s Impulzom spolupracujú aj výtvarníci. My v podstate projekty, ktoré robíme, tak vždy robíme spolupráci s profesionálmi. Dokonca pred 3 rokmi sme robili veľký projekt, ktorý sa volal Spoločne za prijatie za život bez znevýhodnenia, do ktorého boli zapojení aj študenti Vysokej školy výtvarných umení a Vysokej školy muzických umení. Sviečkar profesionál, ktorý nás naučil veľmi zaujímavé techniky výroby sviečok, ktoré sám vymyslel. Keď ste tam videli také tie veľkonočné vajíčka alebo také tieto sviečky, ktoré sú, áno, tak tam vlastne sa hráme s farbami. Hej, samozrejme, je to také jeho know-how a som veľmi vďačná, že nás to naučil, lebo to nevie nikto iný okrem nás a jeho. Je to taká konkurenčná výhoda. Je to veľká konkurenčná výhoda, hej. A tie ostatné sviečky, možno ste si všimli tam na tej ponuke, ktorú máme
na tom rebríku, ktorý vlastne slúži aj ako pútač. Máme typy prírodných sviečok, kávových, škoricových, levandulových. Áno, samozrejme, majú esencie vonné a zvláštnosťou tých sviečok je to, že horia dovnútra. Hej. Čiže potom, keď vyhorí to vnútro, vyzerá to veľmi pekne, keď to horí, lebo je to ako kahanček a potom si tam ešte môžete dať čajovú sviečku. Potom s profesionálnou keramičkou. Videli ste tam veci z keramiky, teraz tento rok sme sa špecializovali na podložky pod sviečky, hlavne tieto gule a vlastne vajíčka v tvare listov, teda prírodná tematika. No a misie, ktoré sme robili v rámci náhradného plnenia tiež pre jednu firmu v tvare slnečnice. No a tam vlastne spolupracujeme, hovorím, tam nám veľmi pomáha tá jednak profesionálna keramička, ale aj naša zamestnankyňa kmeňová, liečebná pedagogička, ktorá má tiež keramiku. A čo všetko robí vaše občianske združenie pre ľudí s mentálnym postihnutím? Sme občianske združenie, sme denné centrum. Čo sa týka štruktúry, tak vlastne poskytujeme sociálne služby v rehabilitačnom stredisku a prevádzkujeme chránenú dielňu. A tá chránená dielňa sa špecializuje hlavne na dekoratívne sviečky. A vlastne keramická dielňa je zatiaľ iba takým rozšírením aktivít rehabilitačného strediska. Sú to terapeutické aktivity, ktoré sú v podstate určené klientom. Mnoho ľudí neprišlo do kontaktu s ľuďmi s mentálnym postihnutím a možno sa toho aj trošku boja. Ono naozaj to musíte vnímať ako poslanie. Ja som predtým robila v komerčnej sfére, robila som dlhé roky produkčnú v dabingovom štúdiu. A vlastne pred, ja neviem, 9 rokmi som sa vôbec dostala do kontaktu s mentálne postihnutým človekom. Dokonca to bolo v zahraničí, robila som mu arteterapiu a vlastne to ma tak nejak inšpirovalo. U mentálne postihnutých ľudí môžem vyzdvihnúť ich neuveriteľnú citlivosť, hej. Oni sú veľmi emocionálni, sú veľmi vnímaví. Naši klienti sú schopní samoobslužných činností, v podstate rozumejú všetko, čo im poviete, len musíte s nimi komunikovať jednoducho, majú úžasný zmysel pre humor a vlastne záujem a to, čo do nich vkladáte a v akom smere im pomáhate, tak oni sa vám snažia vrátiť. Takže nechcem z tohto miesta robiť idylické miesto, ale naozaj je to také veľmi príjemné miesto, kde si ľudia rozumejú, kde sa navzájom rešpektujú a ja dúfam, že to aj tak zostane. Je úžasné, že sa v Petržalke nachádzajú starostliví ľudia, ktorí svoj profesionálny život venujú aj komunitám, o ktoré sa my, väčšinová spoločnosť, musíme starať. Naša televízia bude v mapovaní týchto komunitných centier pokračovať. Tento rok si Petržalka pripomína 100 rokov od pripojenia k Bratislave a zároveň k Československu. Prinášame vám nový seriál, ktorý vám priblíži osudy osobností, podľa ktorých dostali ulice v Petržalke svoje meno. Vieš, kto bol pán Bosák? Nie, ale určite to bol nejaký významný človek, ale myslím si, že má aj podpis na nejakej bankovke v Amerike, na nejakej 10-dolárovke, 5-dolárovke, alebo na nejakej bankovke. Takže typ je, že to bol bankár. Čo si myslíš ty, kto bol pán Bosák? To neviem, len viem, že pôsobil v Amerike, v USA. A teba sa ešte opýtam, vieš, že Bosáková ulica má aj zastávku v Petržalke? Áno alebo nie? Myslím, že áno, viem. A je vlastne, bol to Michail Bosák a bol to podnikateľ v Amerike. Asi tretina petržalských ulic nesie meno po krajanoch, teda Slovákoch, ktorí buď odišli žiť do zahraničia, alebo sa v zahraničí už narodili. Ako to bolo s Michalom Bosákom? Jeho život je ako naozaj z takého hollywoodského filmu. Odišiel do Ameriky s $1 vo vrecku. A jeho otec ho vyprevádzal s vetou: syn môj, nikdy sa neopí, staršiemu úctu daj a pána Boha sa drž. Dokonca po príchode do Ameriky ešte aj o ten $1 ho okradli.
Napriek tomu sa vypracoval na veľmi úspešného finančníka, prešiel si rôznymi povolaniami od starostlivosti o kone, pracoval v baniach a vypracoval sa na významného finančníka, dokonca zakladal First National Bank v Amerike, Citizen Banks a niekoľko jeho pobočiek Bosákovej Private Bank, dokonca bol aj tu na Slovensku. Jeho vlastne sídlo v Prešove je jedna z najkrajších budov, ktorá dodnes stojí v Prešove. Mnohí Prešovčania ju poznajú pod názvom Bosáková budova. Michala Bosáka neskôr postihol aj krach. Medzi americkými Slovákmi vyzbieral dokonca 1 milión dolárov na vznik Československa. A ako sme už počuli v ankete, jeho podpis je tiež veľmi významný. Jeho podpis sa nachádza na bankovkách amerických, 5, 10 a 20 dolárovej bankovke. No vráťme sa teraz späť na Bosákovú ulicu v Petržalke. Bosáková ulica svojím spôsobom prechádza takou časťou toho nášho chodníka Marsilius a je to taký developer, ktorý nám daroval dva stromy v roku 2015 a sami potom urobili na Bosákovej ulici taký malý parčík, kde je aj jazierko, čiže je to také celkom pekné podnetné miesto, o čo nám vlastne ide, aby ľudia, keď sa teda vidú von, hľadajú niečo zmysluplné, tak mali si kam sadnúť a videli niečo aj pekné. Nezabudnite na dobré kultúrne programy v Petržalke, ako bude napríklad Maškárny ples, hneď po ňom Bál záhorákov, či divadlo z Brna s názvom Biostory o našich nových biomatkách. Možno nejaké v Petržalke aj žijú a možno aj chodia s deťmi do nášho cik-cak centra na detské krúžky. Majte sa dobre, dovidenia.